Kupce ľudze bo nebudze part 2. Takýto nožík sa u nás narodil. Púzdro ručne šité z hovedzej hladenice prémiovej, vyrobenej na Slovensku, z poslednej kože lužne remeselnej, ktorá na Slovensku funguje. Nôž je fínskeho typu, divoký damašek, vysokouhlíkový, damašková záštitka. Zelený materiál je stabilizovaný kel mamuta, ebenová rúčka. Takto nejako to maká. Čiže ak chceš spraviť radosť sebe alebo niekomu inému, neváhaj a klikaj. Tuto máš nejaké fotky a dole v komentároch je link na náš e-shop. Pošta na mňa. Cena tam je uvedená. Ďakujem za zhliadnutie a ešte viac za zdieľanie. V týchto ťažkých časoch remeselníci potrebujú podporu a zdieľanie je to najmenej, čo môžete pre nich spraviť. Zdar a silu.